ty si bez raňajok bol doma. Na ceste do Túrovej, do Molča Records sme nervózni, ale nadšení. Pripravujeme novú pecku s názvom Broken. Vieš čo, akože mal som čo robiť, aby som do polnoci zaspal. Bolo mi to jasné. Ja som vstal, ja som ležal, zatvoril som si oči a ja som zrazu videl, že jedno očko malo drevo, to som videl cez okno. Cez okno? No to je pre všetky, ale keď si chcel ak sa nebojíš, to je od rodinných kráv. Nech sa páči, tak to je parazita. Ver si do kadečku, no keď máš deti. Máš deti? Ja mám jedno, brat má dve. No. Natočiť vlastný album je logickým krokom každej kapely. Každá kapela má tendenciu sa prezentovať smerom von, k ľuďom. Myšlienka urobiť album sa vykryštalizovala pomaličky. Potrebovali sme nahrať niekoľko nahrávok, s ktorými by sme mohli ísť von, povedzme na sociálne siete, a vzhľadom na to, že sme začali nahrávať jednu nahrávku za druhou, tak sa už potom ponúkala možnosť dať ich dokopy a vytvoriť z nich album. Ale tu musí, Michal, zober si pohárik a choď si na toaletu napustiť čistú. Každá skladba si myslím, že je o inom a chceli sme to dať na album, aby sme to mohli vypustiť ľuďom do sveta, medzi ľudí, aby sme im mohli priniesť také pocity, aké sme mali my približne pri niektorých z tých skladieb, a aby sa s nami ľudia spoznali. Pseku! Hele, pes, kúsaj. No vieš sa rozblázni potom? Tak ako, bude to tam fajn? Čales. Jasné, že to tam bude fajn. Už sme niečo ozaj mali spravené, nejaké tie tracky boli hotové a každý z nich mal hlavu, petu, tak sme sa nakoniec rozhodli, že poďme do toho, poďme nahrať proste album. Nech máme niečo fyzické v rukách. Babka, detko, ahoj! Kde máme drama boya? Harry, čo si asi zapálil, lebo je nervous. V noci som spal asi 2 hodiny, taký som bol overexcited o nahrávaní štúdiu. Prišli sme do toho štúdia a keď som videl aj to vybavenie, aj všetko, tak som si povedal, že vyzerá to tu dosť profesionálne, čiže aj ten výsledok by mohol byť profesionálny. A aj si myslím, že sa toto celkom potvrdilo. Život občas ponúka také nepredvídateľné situácie a v momente, keď sme hľadali také vhodné nahrávacie štúdio pre naše prvé nahrávky, tak zaúradoval osud a dostali sme poukaz na jeden nahrávací deň. Skrátka nám to padlo vod a naozaj sme boli veľmi zvedaví, keďže sme mali len také letmé skúsenosti predtým s nahrávaním v štúdiu. Bolo to také veľmi surové, nesmelé, ale zase veľmi dostupné, či už cenovo alebo miestom. A o Molča Records sme teda počuli, že už majú za sebou viac
nahrávok, alebo respektíve viacej práce aj s kapelami alebo s jednotlivými hudobníkmi. Takže nám to padlo veľmi vhod a tešili sme sa, že to môžeme vyskúšať. Áno, to je Orion. To je on, nášho srdca šampión. Orion. Pam, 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 pam. Molčar Records je známa firma, takže dobré odozvy boli od iných a šéfo je aj priaznivec alebo dobrý hudobník okrem folklóru aj v tejto sfére. Na ten pocit nezabudnem nikdy, to proste zostane na furt, čiže bola to veľká nervozita, nevedeli sme to vzrušenie a ten pocit toho, že prišlo. Ani by som neopísal, že som mal trému, lebo som asi si neuvedomoval, že ideme nahrávať. Čiže taká príjemná atmosféra tam bola, že cítil som sa fajn. Prvý nahrávací deň bola pre mňa veľmi veľká skúsenosť. Už keď sme vošli dovnútra a uvidel som všetky tie akustické panely, to profesionálne vybavenie, prístup chalanov k nám, tak som pochopil, že tento raz to už bude na vážno. Toto je rytmus ako Denny California, nie? Že? Od Red Hotu. Tam tam tam, tam tam tam, tam tam tam. Vyzeráš ako Mercury. A áno, zmocnil sa ma aj taký pocit zodpovednosti a neposrať to, pretože mali sme k dispozícii iba jeden nahrávací deň, za ktorý sa muselo stihnúť všetko urobiť. Toto je čo? Solo, hej? Hej. Začínalo sa to skladbou Broken, lebo to bola, tuším, vtedy asi najčerstvejšia vec. Skrátka, skladba je minútovo v podstate tak, ako by som to povedal, no, je vhodná na rýchle nahrávanie, hej. Není tam zase až toľko veľa toho, ako máme v ostatných skladbách, ale zase neubúda nič v tej skladbe tým, že toho tam je menej. Raz, dva, tri a... Skladba Broken je stará ako Praha. Vznikala veľmi dávno, najmä jej text, ale aj to hudobné spracovanie. Bolo trošku pozmenené v priebehu našich úprav, alebo teda toho nášho prístupu, nášho uchopenia. On to hral, ja to počujem, kde to počujem? Je o nahromadenom pocite zrady a hnevu. Je to jediná skladba, v ktorej sa vyskytujú vulgarizmy. Prispôsobovali sme tomu aj samotnú hudobnú stránku, aby tam ten hnev, ten srd bol ocit. Myslím si, že na naše pomery, akože na pomery Bricks of Colors má dosť jednoduchý rytmus, ale zároveň taký pestrý, taký je to obyčajné, ale je to také iné proste v našom podaní.
Klip sme natáčali u Mareka v Zoviku, v starom sklade, v takom peknom bordeliku, zaprašenom. Náš klávesák Mišo mal dobrý nápad, že akú má predstavu klipu, to si spomínam, keď riešil, že by to bolo v takej opustenej budove a trošku nám aj priblížil scenár, aký by bol, tak vlastne už ten nápad sa mi hneď pozdával, že áno, že do toho by som šiel. Do opusteného domu natočiť takto niečo a celkovo aj ten nahrávací deň a natáčanie klipu užil som si, myslím si, že aj s chalami sme si užili, aj sme sa nasmiali miestami, aj sme veľa improvizovali pri natáčaní a bol to pekný deň, príjemný deň a myslím si, že ten výsledný videoklip aj celkom stojí za to. Dalo by sa povedať, aj to tak prezentujeme, že ide o DIY klip, ktorý sme si urobili svojpomocne za v podstate minimálny vklad peňazí. My sme taká veselá kôpka, obzvlášť keď je pivo po ruke a to znamená, že sme si ten nahrávací deň absolútne užili. Poď preč. Poď preč. Čo? Nesmej sa. Ako to porna. Bože, Vy ste videli tie zábery. Tak máš to tvár povýšenie. Dobre. Ešte raz. A Boban. Michael, lepšie si takto to nie je dobré. Lebo tak si smiešný. Tak čo, že som mal smiešný? Hej, lebo to ako keby si... Že tak vy ste kapela, som sem prišiel. Prišiel som si zastať, keď už nikde nehral. Lebo to je taká nevďačná pozícia, že vlastne, vieš, ja som tam len do počtu. Ja zostávam tu. Púšťaj, Igor. Či Bože, Silvo. Daj ruku preč. Marek, počkaj. Daj ruku preč. To som ešte potichu. Ticho. Len kým nenatáčajú ešte. Zapršajú. No. Fú, počkaj. Viac hora. Výborne, pán. A ty beháš, hej? Hej. Pozor. Akcia. Počkaj! Poď, to je jedno, poď. Pocit viny nejaký. Herecká škola, ideš. Poď, dávaj niečo, poď. Ja mám problém, keď stojím staticky. Si to dobre bez chyby zahral. Na šupu. Tak, už je. Dobre, poďme ďalej, čo ide ďalej? Najlepšie, že môžeš hrať. No super, paráda, akože zavolali sme si aj sesterničku Mišovú sestru Bobu, tá tam stvárnila akože hlavnú rolu, dá sa povedať. A akože super deň za mňa. Zasmiali sme sa, išlo to celkom hladko. Dali sme si pivko potom, či predtým, už neviem. Aj. Marečku, upravil som si klavier tak, aby to bolo podľa teba 7-8-8-8. K nahrávaniu ďalších skladieb do štúdia Molča Records, teda od toho prvého nahrávania skladby Broken, sme sa dostali po značnej dobe, teda po pol roku. A ten dôvod bol prostý. Skrátka, bolo to limitované finančnými prostriedkami. Neboj sa, hýbaj virtuózo.
Ja som k tejto skladbe napísal text a je taký skôr ako básnický, ktorý teda akože sa tak abstraktne možno pozerá na mesiac a na jeho taký ten vplyv a nie ako fyzický, ale skôr taký poetický na nás ľudí. Môže to byť tiež skrytá tvár života, skrytá tvár človeka. Ja som to vždy tak ponímal, že nie je konkrétne ako mesiac, ale tá druhá strana niečoho iného, niečoho väčšieho, nemusí to byť len ľudská bytosť. Každá vec, každý človek, každá situácia má dve strany mince, či už kladnú alebo zápornú. Všade je nejaký ten yin a yang. Čiže je to o tom, že každý človek alebo každá situácia, každá vec, všetko má dve strany a treba sa na všetko pozrieť z oboch uhlov. Prispôsobili sme tomu aj samotný lyrics klip, ktorý reprezentuje tú dvojpolovosť ľudského charakteru. Veľmi podobným spôsobom sme postupovali aj pri hudobnom spracovaní tejto témy. Časť tej skladby sa nesie v takom melodickejšom duchu, je lyrickejšia, melodickejšia, no a je prestriedaná práve tou tvrdšou, rockovou, takou temnejšou pasážou, ktorá reprezentuje tie naše skryté stránky našich osobností. Príjemný vzťah v tejto skladbe mám. Haló, haló, tu je hovorca miestnosti číslo 1. Proces už je započatý. V pohode, to sú sociálne médiá. A pracuje sa na oboch frontoch. Nie len majstri zvuku, ale aj majstri obrazu. Tak Fly Far Away z môjho pohľadu je o takom úniku z reality, by som povedal. Keď už sa proste všetko na teba vrhá zo všetkých strán, sprava, zľava, spredu, zozadu, zhora, zdola, zo všakiaľ. Proste potrebuješ odletieť preč ďaleko. Na všetko sa pozrieť tak z vrchu, s takým nadhľadom, usporiadať si tie myšlienky, usporiadať si veci, situácie, ľudí a potom sa vrátiť naspäť k tomu. Je s nami asi aj najdlhšie v histórii kapely. Je to skladba, ktorá tiež je dosť stará. Ona vznikla vlastne ešte pred samotným vznikom toho nášho zoskupenia. Takže ležala kdesi v zásuvke, pripravené na to, kedy ju objavíme a vyzdvihneme, a bola to práve skladba, pri ktorej sme sa rozhodli započať tú našu vlastnú autorskú tvorbu. K jej dokončeniu sme sa silovali už dávno predtým, ako kapela Bricks of Colors vznikla, no nejakým spôsobom sa to odložilo a teraz, konkrétne teraz, a ja si myslím, že správny čas, dostala svoj priestor na dokončenie, na dotiahnutie, naozaj mala veľa času na vyzretie
a ja si myslím, že patrične to na tom cítiť, že táto skladba vyzerala ako dobré víno, pretože od začiatku cez slohy, refrény, inštrumentálnu časť nástrojovú až po samotný záver, tá skladba proste jednoducho šlape. Odohráva sa tam toho veľa, je tam veľa melódií, zrazu ešte aj keď to utichne a zanikne, je tam klavírna vyhrávka. Čiže čo sa týka po melodickej stránke, je to naozaj pestré. Opäť sme si pri nahrávaní vymysleli niečo, z čoho nášmu Renému šediveli vlasy. Bol to zbor, ktorý sme si vymysleli, nechceli sme ho nahrávať v klávesovej podobe, ale chceli sme ho naživo. Pôvodný plán bol dotrepať reálny, veľký, nejaký mužsko-ženský zbor, žiaľ to z organizačných a iných logistických dôvodov je trošku komplikované. Takže sme sa rozhodli, že si ten zbor vyskladáme v podstate z nás. Zbor tvorili hlasy teda môj, Marekov, Silvou. No a prizvali sme si aj ženskú vokalistku, sesternicu Betku. A jej veľmi pekne ďakujeme, že sa na to dala nahovoriť. Marekovú sestru, ktorá nám zaspievala tie najvyššie soprány, ktoré tam sú, aby to teda schytilo ten nádych toho zboru. Sadujú potom tieto celý ten praktický. Taký epickejší byť, hej? Na tej dobe. A nerobí... Chcem nasadiť. Nie. Malý príbeh. Môžeš spraviť také malé aj keby si nemal, ale dobre. Raz, dva, tri, hej! Krásna inštrumentálna pasáž, ktorá teda najskôr je nástrojová, teda multinástrojová, kde si v podstate ako keby tak odpovedali navzájom, alebo sa tak až prekárali nástroje gitara s klávesom. Je to taká asi reprezentatívna skladba tejto kapely. No, hrá sa mi veľmi dobre, lebo ju hráme od začiatku, ako sme sa dali chalani dokopy. Vlastne, keď ešte náš spevák bol bas-gitarista. Túto skladbu asi ju najdlhšie spievam a je to jedna z tých skladieb, ktorú aj najradšej spievam spomedzi tých našich. To komu zvoní čo? Teraz. Počkaj. Naklon. Vypni to. And leave my spirit cry for the side I am home. I sing of your voice and your words, so just leave me alone.
tak sme sa asi tak nejak spoločne zhodli, že nejaká romantická balada by sa patrila aj nám na začiatok. Tak vznikla. Celá sa dá uchopiť a chápať ako vyznanie lásky. Je to snaha o ospravedlnenie sa. Čistá gitara sa nahrávala 4-krát. To znamená, že 2-krát na mojej, 2-krát na inej. Kvôli zvuku a tam sa vlastne stopy zlepili dokopy. Takže toto si asi málo ktorý poslucháč všimne, ale je tam nahraných veľa gitár, nie je jedna a dokopy keď sa to zlúčilo, tak to vytvára tú fajnú, peknú vybrnkavačku, ktorá tam je. I swear I can promise you that I'll drink all your tears. A skús aspoň jednu použiteľnú spraviť. On ťa nepočuje. Nie? Som ten mikrofón. Marek. Tento text k skladbe som napísal ja, ale nie priamo keď tá skladba vznikala. Tento text je naozaj mal viac ako 10 rokov, možno že viac ako 15 rokov. A keď skladba vznikala, tak som troška prelustroval svoj archív nejakých starých básní, textov. A našiel som konkrétne, tento bol už v angličtine. Tak sme teda skúsili, že či tam bude pasovať, či to vlastne bude sedieť do toho spevu a čuduj sa svete, sedel. Vzťah môj k tejto skladbe je taký, že dosť zo začiatku som si povedal, že ma asi bude nudiť. Tak som si povedal, že poďme to dosekať trošku. Tak sme to s Miškom dosekali, no a výsledok je taký, že znie to jednoducho, ale nie je to také jednoduché, ako to znie. Balada má veľmi zaujímavý klip a v tom klipe je vypovedané asi všetko, čo v tej skladbe je. Asi som najviac hrdý na druhé solo, tretie solo, keď vrátame solo aj na klasickej gitare, to kratučké. Asi je to moje najsolo, ktoré som doteraz asi zložil. Keď mi Mišo, náš klávesák, poslal nahrávku, že do týchto akordov pôjde solo, tak si dodnes pamätám, že tá melódia sa mi vyjavila v hlave bez toho, aby som to zahral. Vtedy som si zobral gitaru a musel som si proste po tónu som hľadal na tej gitare, ktorý je to tón, čo mám v hlave. A to, čo som mal v hlave, som rovno vlastne takto našiel, zahral na gitare a tak som nahral to solo. Možno, že aj preto je pre mňa také najšpeciálnejšie to solo. Čo by si mal poslucháč na skladbe všimnúť? Myslím si, že by si mohol všimnúť aj takú stúpajúcu tendenciu v refrénoch, ktorom ako vlastne v poslednom refréne sa objaví dosť pekný vokál. Veľa klavíra, takže je to skladba, ktorá sa na prvý pohľad zdá byť veľmi jednoduchá. Možno až paradoxne sa práve tieto skladby ťažko hrajú, aj ťažko nahrávajú, pretože práve pri tom akustickom prevedení
sú počuteľné chyby a sú počuteľné výraznejšie, ako keď máte zhluk nejakých špinavých akordov alebo nejakých špinavých zvukov. Máme veľkú pokoru pred touto skladbou, pretože vždy, keď ju hráme, tak je to veľká zodpovednosť, aby znela dostatočne jemne a nežne, melancholicky, aby sme ju zahrali čisto a tak, ako si to tá skladba zaslúži. Ona tá skladba vyzerá veľmi jednoducho, ale v skutočnosti nie je až taká jednoduchá, aj keď taká je vlastne pomalá, ona potom prechádza do takej tvrdšieho štýlu. V tom klipe je taký chlapík, starší pán, ktorý má dosť veľké uši. Dosť. Obrovské. A tancuje s takou milou pani, ona to vyzerá dosť tak prísne. A teraz všetko v tempe. Aň tamšia sinue je veľký experiment z našej strany. Priznám sa, že vždy som rád koketoval s týmito staroarabskými témami. Mal som k ním vždy blízko, takže prišla taká logická voľba siahnuť aj po takejto téme. Vyskladali sme ju ako takú suitu, pozostávajúcu z viacerých častí a vsunuli sme do nej množstvo prvkov orchestrálnych, ktoré evokujú možno až filmovú hudbu. Basové solo je tam veľmi pekné, ale s tým basovým solom mal som aj budem mať taký zvláštny vzťah, lebo je tam dosť také, že veľmi záleží na všetkých, aby sa zahralo dobre. Sinue pre mňa je vlastne taká púť naprieč Saharou, kde zažijete cez palivé slnko a palivý piesok až po uštipnutie škorpiónom snáď všetko. No dlho sa skladba Sinuet nazývala v skúšobných sinusoid. Ja keď som prvýkrát počul v podstate takú pracovnú verziu, taký nástrel od Michala, tak bolo to veľmi zaujímavé, bolo to každopádne iné. To naozaj človek ako v tomto žánri progresívneho roku častokrát nepočuje. Samotný text je skrytou kritikou súčasného sveta a súčasnej spoločnosti. Je v ňom prítomná akási revolta, snaha o nejakú revolúciu, zmenu. Je o tom, že sme ako ľudstvo zabudli byť k sebe ľudský, byť k sebe dobrý, a to všetko je stvárnené na pozadí známeho príbehu. Cítiť presne tú orientálnosť a navyše ešte má v podstate skladba takú v strede takú vsúku, kde aj tá spiritualita, to také duchovno toho staroveku. Ide o originálny úryvok spovede pri vstupe do podsvetia, pri tom poslednom súde, ktorý je nahovorený priamo v arabčine. Je tam šepkajúci, je tam kdesi v pozadí, takže aj to dotvára tú atmosféru. A naozaj sme sa s touto skladbou vyhrali tak epickejšie. Tá skladba je nadúpaná. To sú pretlaky, hej? Hudobné, masívne, decibelové pretlaky.
Je to náročná skladba, je to či už hráčsky, ale aj z toho kompozičného hľadiska je to dosť tak popreplietané, pekne preštrikované, že to má všetko, čo by mala mať taká skladba. Je dlhá, je tam obsiahnuté všetko, čo treba, aby to malo. Skladba sa nahrávala ťažko, kurňa, ťažko. Tam je zvukov pomáriu, ako naozaj bicie tam šlapú, je to proste nataktované, nalinajkované, to znamená, že aj pre basgitaru to nebolo jednoduché, takisto gitara tam musela udržať taký štatút presne tej egyptskej témy, takže bol to záhu. Presne táto skladba bola presne tá, pri ktorej sme si povedali, ty koky, tak toto keď budeme nahrávať štúdiu, z tohoto keď sa dostaneme do štúdia, toto keď bude počuť nejaký zvukmajster, ktorý to bude mixovať, no a tak aj bolo. Takže s touto sme sa popasovali, nahrávanie skladby bolo naozaj náročné, ale myslím, že to stálo za to. Sme veľmi radi, že sme na tento experiment zlomili Janku Záchenskú. Svojim vokálom dodala veľmi špecifickú, krásnu arabskú atmosféru práve v úvode tejto skladby. Ja osobne zbožňujem arabské stupnice, molové harmonické a presne táto skladba sa mi aj týmto páčila, aj ma oslovila. Vlastne aj v sole si môžete všimnúť, že vlastne bolo tam tej stupnice využité, myslím, že dosť. Počujeme sa. Niekedy som to ponímal, možno aj v dnešnej dobe to ponímam ešte stále ako nejaký matematický vzorec, kde si človek musí počítať a dávať pozor, kedy čo ide kedy. Čiže toto je zrovna presne tá skladba, ktorú si na koncerte nie že neužijem, ale neviem byť taký oddaný voči ľuďom a divákom, keď ju hrám a naozaj sa musím sústrediť na to, kedy čo ide. Je tam veľa hudobných myšlienok. No. Dal si translátor a dal si, ako sa to vyslovuje. A ako sa to vyslovuje? Stolen. Stolen? Stolen. Áno, nie stolen. Stolen. Dobre, ale tak to je v rámci pesničky, ona to vypráva, to je robotka. I know we will be sacrificed finally, at last we will find... No to sú sa stolen, to je stolen. Tam ťahá, vieš, tam má frázu stolen. Keď sme také texty robili ako... Taká nádeja, budem sama, aby mi kotrúka nerozkazovala. Ty si skaj zvykol do more? Nie. Bude z teba očovský cimer. No, nie je to jedno, ja idem zečka.
Xiaomi. No, mám, tak som ja takto. S tými dutinkami, no. Ty máš jak vylevalo. Vylevalo, neviem, ako príde pocit. Neviem, aké to bolo. Dobré, ale mohol sa Hej, prepáč. Tilting Wars! Jaj! Ej, ha? Aj to jaj bolo zaujímavé. No, ale zle. Dlhé words. Jaj! Nenecháme to tam? Nie, to tam nenecháme, ale niekde to odlož, lebo si to strihneme do videa. Jaj! Ako taký fínsky metal. Jaj! Korpikani! Rumcajs, no dobre, nie, zabudol som, není to tam až také dlhé. Ale jaj s tým growlom na konci tej bohov, to je ako vianočné, počúvaj, vianočné slovo. Jej! V tejto skladbe by som hlavne upozornil na takú tú hudobnú prešpekulovanosť z toho, že sú tam aj tie prvky metalu, ale počuť tam emóciu. Myslím si, že veľa ľudí by si to vedelo predstaviť, tú pesničku, k nejakému filmu. Trošku ťažšie sa s ňou muzikantsky potýka aj na živom vystúpení. Ako ich zanecháš, tak ich nájdeš. Z môjho pohľadu je Sinuet jedna z dvoch našich takých vlajkových lodí, by som povedal, ako kapely Bricks of Colors. Ale to nemáš. Na čo by si upriamil poslucháča v tejto skladbe? Určite nie na mňa. Záver Mystification môže byť takto. Ešte to doladím, hej, ale cca. No, Mystification je moja strašná srdcovka. To je asi druhá tá vlajková loď po Sinuetovi, naša. Mystification je Marekovo dieťatko. Marek prišiel s témou Mystification sám. My ostatní sme potom dotvorili tú štruktúru, ktorú má dnes. Pôvodný z nich bol vo Fruity Loop Studio 8. A tá nosná téma, alebo vôbec tá hudobná myšlienka bola nášho bubeníka, Mareka, alebo išla od neho. A čo môj vzťah
na nej ešte tak akože posilnilo, boli práve také zaujímavé blues rockové prvky, ktoré vlastne tam Michal vniesol pri slohách, ktoré teda mne osobne muzikantsky pasujú najviac. Od úvodu tej skladby, ten zvuk, ktorý sa tam odohráva, tak vás to chce vcucnúť do toho deja. Už len z tých prvých tónov viete, že už sa tam niečo akoby kvázi mysteriózne ide diať. A samotný ten nástup, úvod, nábeh na tú skladbu, kým budeme doma v tej skladbe, kým sa k tomu dopracujeme, tak je veľmi zaujímavý. Už to nám vlastne symbolizuje, že to bude niečo mysteriózne a niečo iné. Skladba Mystification, ku ktorej som opäť napísal texty ja, hovorí o tom, ako jednotlivec v podstate v súčasnosti a vo súčasnom fungovaní sveta postupne prichádza o svoje ilúzie a sny práve vplyvom tej tvrdej reality a hlavne možno nejakého systému, nejakého zriadenia a podobne. Myslím si, že sa text aj s melódiou celkom spojili a našli, že jeden druhého navzájom potrebujú a vystihujú. Slohy, medzihry, solové časti sú v inom metre, ako je vlastne refrén ako taký. Páči sa mi, že najmä refrén si môžem užiť. Aj s publikom, s davom na koncerte, nemusím sa tam veľmi reagovať, je veľmi melodický. A tiež páčia sa mi moje slova, ktoré tam mám. A celkovo celá skladba sa mi páči od začiatku. Už od, ako som spomínal predtým, od úvodu, nástupu, bicie, basa je tam veľmi zaujímavá, najmä v slohe, keď je tam do toho ticha a tam pekne šlapie. Ten koniec skladby je taký naozaj záverečný, ukončujúci. To si tam poslucháč môže vychutnať. Je to v podstate, myslím, že asi jediná skladba naša, ktorá má aj taký medziprvok, takú vsúku, v ktorej sa teda aj spieva. Je teda akože odlišná od či už slohy alebo refrénu, kde je taký celkom pekný a trefný popevok. Takže ale vo všeobecnosti túto skladbu si musíš pustiť od začiatku až do konca, len si ju vypočuť a to je celé. Tiež sa tam vyskytne klasická gitara, pozor, nie akustická, klasická s nylonovými strunami, čo veľmi málo kapiel používa, takže som za to aj rád, že tam ostal ten sladčí zvuk a nie ten taký cenkavejší. Koniec skladby, kde vlastne to celé tak krásne graduje, spieva sa tam. Aj tie bicie tam majú také jemné solo na konci a má to nehorázne, neviem či môžem povedať gule, ale má to nehorázne gule proste na tom konci tá skladba. V závere je vlastne použitá dvojjazyčnosť. Skladba je ako všetky ostatné spievaná v anglickom jazyku, ale na záver sú vokály, ktoré sú tak akože v úzadí podprahovo, ale keď sa človek tak dobre započúva, tak sú spievané v slovenčine. Takže to je taká veľká zaujímavosť. Je to taký kontrast, ale veľmi dobre tam vlastne koncepčne v tej skladbe zapasoval. Spev ako taký plus vokály sa pri tejto skladbe najviac upravovali a doplňali za pochodu už priamo v štúdiu Moncha Records.
Bruce Dickinson proste čistý, vieš. Vole, tomu to kľakne tam kamaráde, už teraz... A myslím si, že to je skladba, ktorá je tiež taký reprezentatívny kus nášho albumu. Je všehochuťová, má drsnejšie pasáže, má melodickejšie, lirickejšie pasáže, má krásny, majestátny záver. Bol koncipovaný pôvodne ako záverečná skladba albumu. Nahrávalo sa mi to super, aj napriek tomu, že sme to nahrávali v podstate skoro bez kliku. V tej skladbe je veľmi veľa pekných miest. Možno si tam všimnúť veľmi výraznú, dobre v tempe šľapajúcu bas gitaru. Je tam krásne solo gitarové. Sú tam nádherné bicie, ktoré sa stupňujú a gradujú v závere. Sú tam zaujímavé riffy, zaujímavé rytmické nuancy, ktoré sme vkomponovali do tejto skladby. Myslím si, že je naozaj takým reprezentatívnym kusom, ktorý hovorí, o čom Bricks of Colors vlastne je. Toto je asi skladba, ktorú by som si dal aj na budík, aj na zaspávanie, aj do auta, aj do rádia, aj na stavbu, aj všade. No. Je to také... Je to mystification proste. No. Je to vydarená skladba jednoducho. Len bude skladba, Mišová skladba, kde potreboval niečo vyjadriť v vzťahu k svojej blízkej osobe. Veľmi osobná výpoveď táto skladba, ktorá je v slovenčine, ktorú tentokrát nespievam ja. Ďalší variant. Cčko, Dčko, Ečko, Fisko. Skočíme na Ačko. A tu pri tejto skladbe si myslím, že sa každý môže naozaj započúvať a pozastaviť sa už len z toho dôvodu, že vlastne tomuto našinec bude rozumieť veľmi dobre a porozmýšľať, zhodnotiť, spomaliť a tak celkovo sa zamyslieť nad tým, že čo je v živote podstatné a čo je naopak len malichernosť. Osobne sa mi o skladbe Len buď veľmi ťažko hovorí. Pôvodne táto skladba nemala byť súčasťou nášho albumu. V podstate sme nejakým aspoň maličkým spôsobom k nej zvyšní členovia prispeli, lebo sa teda hlavne a najviac dotýka nášho klavesáka Michala. Celá skladba je venovaná môjmu otcovi, ktorý žiaľ prehral svoj súboj so zákernou chorobou. Buď mojím svetlom v tmách, už sám seba nepoznám. Buď bezpečný prístav pre nás hrajúcich. Tak príď a ukáž mi tvár, už viac bolesť neschovám. Buď dôverou vo víre fráz, veď som tvoj syn. Je to veľmi intimná skladba, aj textom, aj svojím poňatím. Aj preto dostala taký akustický dizajn a vzhľad. Prvýkrát myslím si, že by som povedal, že som si dovolil tak trošku chodiť medzi cestičkami, korčulovať a povedal som si, že nechám to skôr na improvizáciu, aj keď niektoré časti boli nacvičené.
Chcel som tam vydať zo seba, čo som cítil v momentálny čas, takže som vlastne aj sám chcel improvizovať niektoré veci. Ako proste príde flow a ako to bude plynúť. Bola to tiež jedna zo skladieb, kde sme si povedali, že by mohla mať čosi navyše, a tak sme sa rozhodli nahradiť klávesové stringy, musle tými reálnymi. Trošku nám to možno skomplikovalo život, bolo nutné nájsť tých správnych ľudí, bolo nutné pripraviť pre nich materiál notový, bolo nutné ich časovo zorganizovať, aby sme sa vedeli všetci stretnúť v nahrávacom štúdiu, ale myslím si, že ten celkový výsledok je viac než výborný. Sláčikové teleso, ktoré tam dotvára tú myšlienku, posilňuje tú hudobnú myšlienku. Deti tam hrajú na husliach a na viole, aj spolu ešte s nejakou kamarátkou, aj s učiteľmi zo Zušky. Som rád, že to nahrali a pekne to nahrali. Je to zároveň jediná skladba, ktorá aktuálne nie je vyhodená na žiadnej streamovacej službe. Možno aj preto, že je tak intimná a taká osobná. Je to taká naša skladba, pri ktorej sa akože dokážem rozrevať celkom fajne. Je pekná, má pekný spev, má pekné sláky, gitarové vyhrávky, klavírne vyhrávky, vokály, má to nehorázne silnú emóciu celá skladba, čiže asi toľko. Som rád, že môj otec ju ešte stihol počuť. Stihol si ju vypočuť a myslím, že všetko, čo som mu nevedel povedať počas života, tak ja verím, že to z tej skladby vycítil a že na nás všetkých teraz dáva pozor. Ty sa naučíš tak? Veľmi som sa tešil na nahrávanie tejto skladby. Our Run je vlastne taký beh životom vlastne, ako sa vyvíja vzťah medzi rodičmi a deťmi, cez čo všetko si obe strany musia prejsť. Je o vzťahoch medzi deťmi a rodičmi, je o vývine týchto vzťahov. Tieto vzťahy vždy prechádzajú rôznymi škálami vývinu a myslím si, že je to aj taká akási skrytá podsta času a starostlivosti našich rodičov. Myslím si, že tá skladba sa celkom asi najlepšie nahrala, tak akože aj časovo, aj bez nejakých veľkých týchto zadrhávov. Ona je prvá na našom albume, ale nahrávala sa v podstate asi ako jedna z posledných, ak nie posledná. Páči sa mi, že
sloha má celkom dobré riffy a tie riffy mi gitarové sedia veľmi s tým spevom, že tá skladba má miestami až taký vážny charakter. Nahrával som to len do kliku, nemal som žiadny backing track ani nič, iba klik v ušiach a nahral som celú skladbu do toho. Ja osobne si myslím, že táto skladba je naozaj ako veľmi dobre muzikánsky postavená, že v podstate až tak prirodzene k nej ten text a to spievanie zapasovalo. Tie slohy sú spevavé, sú muzikánsky, sú melodicky, hudobne zapamätateľné, takže takto ju po tej muzikánskej stránke vnímam ja. Aj čo sa týka zvukovo, je pre mňa taká naozaj, že mne osobne lahodí veľmi. Ako celkovo, ako koncept je skladba, myslím, že veľmi dobre melodicky poskladaná, posadená. Yes, I'm gonna call him. Ale je pekné, že tá klasická gitara tam bola obsadená do tejto skladby. Aj keď trošku, ale bola. Yes, I'm gonna fall in, becoming the pain of this show. Yes, I am your son. Myslím si, že skladba je veľmi pekná a málo kto možno tuší, že je akýmsi zrkadlom našej bonusovej skladby Len buď. Ak sa pozorne započúvate, tak zistíte, že obe skladby, prvá aj posledná tohto albumu, sú totožné. Sú totožné akordicky, sú totožné štruktúrovo, jediný rozdiel je v aranžmáne. Som chcel, tak to natáčam našim. Napriek tomu, že sa skladba spieva dobre, už tam bolo cítiť troška únavu. Konečne som robil to, čo som chcel celý život robiť, proste nahrávať skladby. Ja som si celé to nahrávanie užil a mám nádherné spomienky na celé to nahrávacie obdobie. Som skladačkový typ, znamená to, že ja milujem, keď veci do seba zapadajú, keď sa postupne skladajú, keď sa skladá detail za detailom a vytvára to potom nejakú celkovú štruktúru. Toto ma na tom bavilo asi najviac, Reného trošku menej. René nielen mňa, ale myslím si, že všetkých chalanov dokázal dotlačiť do takej nekomfortnej zóny, že každý zistil, že dokáže niečo, čo si myslel, že predtým nedokáže. Že aj keď niečo sa zahralo nečisto, alebo proste možno falošne, alebo nie, že to nejde, tak on nás dotlačil proste k tomu, že sme to zahrali nakoniec každý úplne na parádu. Len to tlačenie do tej nekomfortnej zóny bolo niekedy dosť nepríjemné, lebo už som mal toho dosť, ale myslím si, že to dá len plus každému človeku. Hľadanie finálneho zvuku, experimentovanie so zvuku. Niekto mal nejaký nápad, prihodiť tam toto, prehodiť tam tamto, potom to zrealizovať a dať to dokopy, hej. To si človek myslí, že tam prizve ľudí a zahrajú a majú to, no len to tak nefunguje. Takže vlastne myslím si, že to ešte aj zdržalo proces. Aj či spísanie nôt alebo nejakých nápadov a dať to dokopy, nacvičiť to a nahrať. My sme prichádzali na nahrávanie s jasnou štruktúrou, ale po nahraní toho základu sme tam potom ešte pridávali mnohé detaily, mnohé zaujímavé efekty, dodatky, intra, zvuky, vokály a podobne. A tento tvorivý proces ma na tom neuveriteľne bavil. Najkrajšie momenty nahrávania boli určite asi ten začiatok, to prvé nahrávanie, takéto prvé zoznamovanie a vybalenie sa v takej tej oddychovej miestnosti
so všetkým, čo sme si tam na papanie a poživenie nejaký prípitok podonášali a proste vyložené nožičky cez seba na gaučíku a podobne. Čiže to boli také fakt jedny z tých najkrajších pocitov, keď sme si vlastne v takomto oddychovom režime už ho zhodnocovali a vypočúvali to, čo sme vlastne v tom štúdiu, alebo respektíve v tej miestnosti, kde sa nahráva, dali už dokopy. Keď som tam prvýkrát počul tie naše vokály proste dokopy a už boli tak akože okresané, tak krásne zaobalené. A teraz ten zvuk so všetkým proste to vyliezlo na nás, tak wow, proste to bola eufória, no. To bol asi taký ten najsilnejší moment a s tým sme potom vlastne, aspoň teda ja som s tým odchádzal odtiaľ domov, že A asi najkrajšie momenty boli vždy tie, keď už sa ten výsledok potom púšťal a keď sme tie skladby počuli v živej podobe. To znamená nie v tej rozkúskovanej alebo v tej skúšobňovej, takej tej demoverzii, ale že sme ich počuli v takom peknom, upravenom, zmastrovanom šate a sme si sami tak chlepkali po pleciach, že jo, počujete, to je to super, to sa nám páči. Takže to boli tie najkrajšie momenty. Pamätám sa, že ten sound, ktorý sme tam počuli v štúdiu cez tie repráky, tak to sa mi vtedy veľmi zapáčilo. Myslím si, že konkrétne to bola asi skladba Fly Far Away, kde som si povedal pri refréne, keď sme to počúvali, že wow, že takto chcem, že áno. Nie všetko sa časovo stíhalo tak, ako sme si to predstavovali. To vtedy trošku nejakú nervozitu medzi nás vnieslo. Áno, som človek, ktorý sa nepovažuje za hudobníka. Maximálne tak nejakého amatérskeho. Nikdy som nemal priamy dotyk s profesionálnym fungovaním ani kapely, tak sa dostavovali počas nahrávania také pocity zodpovednosti. To vie asi každý hudobník, že je úplný rozdiel hrať doma, cvičiť doma, mať to nacvičené a hrať v iných priestoroch a obzvlášť v štúdiu, kde máte na sebe všetky oči. Ste pri tom nahrávacom procese, ak by som to mal opísať, úplne nahý. Už voláme, no čo Paľo, kúpiš si ten efekt či nie? René ti ho predá, on ti to aj bez DPHčky. Čo povieš? Dobre to znie, že? Občas tie efekty majú niečo do seba. Ty to nepočujú. Lámanie Paľa, čas 2. Teraz to bude Nie, to je parádne. Počkaj, no počúvaj teraz. Počujete kombo, hej? No. Toto máte obyčajne na skúšobni. A teraz? Lámanie Paľa, čas 3. Len nejako veľmi jednoduchý na jedno solo v every single tier. Hej, jasne. Stream on! Lámanie Paľa, číslo 4. Musíš zapojiť ty. Lebo neviem, kde je čo a čo sa musí vypojiť. Do štúdia, do nahrávacieho štúdia ako kapela, teraz všeobecne, treba prísť kúrňa pripravený. Naozaj najväčšie úskalia sú, keď sa tam niektoré prvky, niektoré veci zliepajú priamo na mieste. Je to tvrdá práca, ktorá je hlavne o hlave, ušiach a celkovej takej duševnej produktivite. Každý muzikant, alebo respektíve možno tá kapela musí vedieť, čo chce. Naozaj musí mať v tých skladbách jasno, musí vedieť, čo ide nahrávať, ako to chce nahrávať. Už doľaďovanie so zvukmajstrom je takéto to posledné, ale naozaj mať ten jasný cieľ a ísť si za tým. Takže to je aj pre nás do budúcna také, že áno, vyskúšali sme si dlhšie nahrávanie. Takže na tomto sme sa rozhodne poučili a vieme, na čom máme popracovať do budúcna. My sme pri finalizovaní celého toho albumu potom hľadali ten názov. Každý prišiel s nejakým nápadom, ktorý podľa neho najlepšie vystihuje ducha a tú atmosféru celého albumu. No, mali sme v ankete veľa možností. A myslím, že s názvom First Contact prišiel Silvo. To boli zlomky sekundy. Prvý kontakt. Ten náš prvý kontakt. Taký prvý kontakt s týmto vydaním
produkciou, ísť s vlastnými skladbami na hudobný trh. Prvý kontakt. A keďže vlastne skladby sú spievané v angličtine, tak first contact. Vybrali sme nakoniec First Contact aj asi z toho dôvodu, že proste je to náš first contact s takým tým hudobným svetom, že prvý album, prvý kontakt s tým, ako môžeme kapela ako Bricks of Colors vlastne šerovať hudbu medzi ostatných ľudí. Je to prvý dotyk našej hudby s verejnosťou. Je to prvýkrát, kedy posielame naše hudobné myšlienky niekomu inému. Zároveň sme tomu prispôsobili aj obal, kde je silueta muža dotýkajúca sa farebných tehličiek. Čiže vlastne už hneď pri otvorení toho albumu máte ten prvý kontakt s nami. Na tom CD-čku je vlastne tá naša hudba, všetky tie emócie, pocity, ktoré máme v tých skladbách obsiahnuté. Tá hudba sa zrazu z toho otvoreného obalu pýta k vám. Áno, pusť si ma a poď si vychutnať, čo ti Bricks of Colors prináša. Debudový album Bricks of Colors First Contact bol práve poslaný do výroby. A nám začína odpočítanie. Milá dáma, milí páni. Poďme na to. Tak, v tomto albume nájdete toho veľa. Je to dosť taký širokospektrálny album, je tam, voláme sa Bricks of Colors a je tam ozaj z každej farby je tam niečo, proste. Riadny spád alebo výchrica rôznych pocitov, emócií, obsiahnuté v živote daného človeka, jednotlivca. Takže je to taká priehršť, taký prierez a nie len tým ľudským životom, ale celkovo takým tým prínosom každého jedného člena tejto kapely. Čiže každého jedného z nás tou farebnosťou, presne to, čo charakterizuje Bricks of Colors, presne to, čo charakterizuje krásne vložené farebné tehly v jednej celistvej stene. Náš album je celistvý, je plnohodnotný, myslím si, že je dosť zrelý, je pracne urobený. My sme mu venovali veľa času a až tak precízne, tak robotnícky sme k nemu pristupovali, aby sme naozaj neodflákli ani jednu z tých skladieb. Človek tam nájde škálu emócií, škálu pocitov, škálu farieb. Od A po Z si myslím, že úplne všetko. A myslím si, že každá jedna skladba má svoj vlastný príbeh. Myslím si, že je dosť rôznorodý, ponúka pre každého niečo, každý si tam môže niečo nájsť, od tvrdých riffov a pasáží gitarových až po nejaké lyrické prvky, také jemné, melodické. Niektorí tam môžu nájsť prvky filmovej hudby, sú tam osobné emočné výpovede, zároveň sú tam texty s nejakými filozofickejšími presahmi. Je tam taký pokus, nájdete tam aj pokus o akúsi staroarabskú suitu. Prosto z každého rožku trošku, myslím si, že ten album sa nám podaril. Ja za seba môžem povedať, že som na nás hrdý a som hrdý na tie skladby, ktoré sú na albume a na celkovo na ten album. Naozaj som právo pyšný.
Pochopte, tento album nie je určený pre vás. Je určený pre úplne inú skupinu ľudí. A je ich ďaleko viac, ako si myslíte. Váš čas sa radikálne kráti. Tak zalezte do tých svojich dier a dajte nám už pokoj, aby sme mohli tvoriť ďalej. Pozdraven buď kríge náš. Aleluja. Amen. 3, 4. Za podporu ďakujeme vám. Teraz sa mám aj uši zavreté. No, ja neviem, to je jedno. Prečo zatváraš oči?